Sme dojatí vašou ochotou pomáhať. Z 8 rodín je nakoniec 12. Vidieť tu kopu darčekov a vedieť, že za každou jednou vecou je veľká ochota podeliť sa. To je ten najkrajší vianočný darček aj pre nás. Ďakujeme, že spolu tvoríme príbehy so šťastným koncom. Každá táto maličkosť sa počíta, mení životy. Krásne a pokojné sviatky vám všetkým. Keď sme spúšťali našu vianočnú výzvu, dúfali sme, že spoločne potešíme 8 rodín v núdzi prežiť krajšie Vianoce. Vaša odozva však prekonala všetky naše očakávania. Skladali ste sa na drevo na kúrenie, nosili ste hračky, školské potreby, potraviny, kozmetiku, plienky. Bože, čo prvá rodina, už mám slzy na kraji. Ja toto nemôžem robiť. Prvý rozvoz za nami, akože brutálne skutočne silné príbehy, ale sme radi, že aj prostredníctvom úsmevu ako dar, aj prostredníctvom pána Drába, sociálne bývanie, sme sa k tým rodinám vedeli dostať a že sme mohli byť súčasťou toho, že im tie Vianoce spravíme oveľa krajšie, ako by mali bez tejto pomoci. Nie je to len naša vďačnosť, rozpočtom s tým pozor, ale ďakujem všetkým naozaj partnerom, obchodným, klientom, kolegom, ktorí boli súčasťou toho celého príbehu, že nám dodali darčeky, že sa finančne spolu podielali, že nám rozdelili tie darčeky a že spravili všetky ten background, ktorý je k úspešnému zvládnutiu takéto dobročinnosti potrebný. Ďakujem.